Priznanie. Ženský hlas v telefóne miestnej polície už tentokrát takmer kričal. Áno, iste. Ak by to nebolo vážne, nevolala by som na políciu. Bože, ten zápach je neznesiteľný a nehovorí mi to o nejakom pokazenom jedle. Ak sem už dnes neprídete. Nevedela vyhrážku dokončiť a policajt sa našťastie chytil. Tak nesľúbil, že do hodiny sa v paneláku objaví hliadka, ktorá situáciu preverí a pred zložením slúchadla ešte poďakoval. Vstúpila som cez kovovú bránu, krátkym dvorom do dvojposchodovej žltej budovy. Tak ako vždy som pomaly zavrela dvere, aby hlučne netresli a prešla úzkou dlhou chodbou, pravidelne prerušovanou dverami. Na každých bola ceduľka s menom a hlavne niekoľkými dôležitými titulmi pred ním. Žiadne okná. Umelé svetlo osvetľovalo jemné oranžové steny. Tlmený zvuk mojich lodičiek kráčajúcich po dlaždicovej podlahe oznamoval môj príchod. Uprostred chodby bol menší priestor s lavičkou a ďalšími dverami. Tie mali ceduľku WC klienti. Dobre ich poznám. Vložila som si kabelku a rituálne si obzrela nástenku na stenách nad lavičkou. Poznala som každý oznam na nej, každý ústrižok z odborného časopisu, doplnený zväčša o usmievavé detské tváričky. Každý rýchlo návod, ako žiť šťastne a spokojne typu cieľene sa usmievajte, každý deň si dajte niekoľko pozitívnych cieľov, každý deň majte stretnutie s priateľmi, buďte tvoriví a podobne. Veľmi často sa nemenili. A ak, vždy som to rýchlo spozorovala. Ale dnes mi tam niečo nesedelo. Nie, dnes celkovo niečo nesedelo. To sú tie moje pretuchy. Ešte sa na chvíľku posaďte, prosím. Pán doktor vám bude o chvíľku k dispozícii. Uvítala ma tá milá pani, čo stále. Prikývla som s úsmevom. Mám to tu rada. Spomínam si, ako som sa prvýkrát bála, čo to tu môže byť. Teraz mi to príde až smiešne. Z jedných dverí výjdu dvaja muži. Pôsobia smrteľne vážne a uponáhľane. Rýchlo prešli chodbou bez toho, aby mi venovali pohľad. Myslela som si, že poznám už všetkých klientov objednaných predo mňou a po mne. No ale asi zrejme nie. Z dverí vybehol môj terapeut. Usmiela som sa s istotou. Vedela som, že mi úsmev vráti. Ešte si spravím kávu. Poznamenal, ako takmer vždy, keď ho čakám. Vlastne ma teší, že si na mňa okrem času chce spraviť aj pohodlie. Vážne to tu mám rada. Usadila som sa v jeho kancelárii do známeho kresla a kým si pán terapeut rozložil pohodlne kávu, moje záznamy a odložil nepotrebné papiere, poobzeral som si dobre známe okolie. Pojmu ordinácia sa pán terapeut vyhýba. Pôsobilo príliš formálne a málo familiárne. Dve kreslá, terapeuticky správne uložené tak, aby sa dalo sedieť blízko, ale aby človek mohol v prípade potreby uhnúť pohľadom. Za nimi stôl permanentne založený celými kopami kariet klientov, testov na vyplnenie a rôznych brožúrok. Dve veľké skrine, ktoré som nikdy nevidela otvorené, ale predpokladám, že sú plné psychologických testov a dotazníkov. Vľavo pri skrini stál stolík na počítač so stoličkou. Monitor ako vždy olepený farebnými lístočkami, ktoré pripomínajú nezabudnutelné. A ďalšie papiere okolo klávesnice. Aby som nezdvorilo nehľadila na terapeuta, ako sa chystá, rýchlo som sa otočila k stene posiatej certifikátmi. Tiež som ich poznala všetky naspamäť. Školenie v práci s klientom v odpore, vzdelávanie v komunikačných zručnostiach pre pomáhajúce profesie, relaxačné techniky a hypnóza, terapeutické kurzy. Vždy ma zaujímalo, prečo niektoré trvajú len pár dní a niektoré niekoľko mesiacov či rokov. Nevyžaduje každý problém človeka vzdelávanie na rovnaký čas? Pán terapeut sa konečne usadil. Svoju žltú dosku, kde mal pripnuté papiere s mojím prípadom, položil na rameno kresla a hrnček s kávou na jediný maličký kúsok stola, na ktorom neboli papiere. Ako vždy.
Zmena bola v tom, že milá pani sociálna pracovníčka, ktorá tu organizovala stretnutia, doniesla dnes ďalšie papiere terapeutovi do rúk. Zacvakol ich na dosku. Čo tam môže byť nového, veď môj prípad predsa pozná dokonale. Polícia sa snažila najprv slušne zvoniť, potom klopať. Nič nezaberalo, aj keď zvuky z bytu zjavne znamenali pohyb vnútri. Kto tam býva? Kde je do riti ten domovník? Policajt kričal na ostatných, pretože z bytu sa šíril naozaj výrazný zápach a pobyt na chodbe sa stával stále viac neznesiteľným. Odpovede sa nedočkal. Baranidlo nemali, tak len pohľadom odsúhlasil kolegovi jeho rozhodnutie, ktorý už bol pripravený dvere vykopnúť. Bože, práve som si uvedomila, že vlastne ani neviem, ako dlho sem chodívam. Určite pár mesiacov, alebo už to bude možno viac ako rok. Skúsila som predtým viacero odborníkov, ale nik nebol ako môj mladý pán terapeut. Neformálny, nikdy nechodíval v obleku, vždy mal slušné čierne tričko, vždy začínal tým, že si elegantne pohľadil briadku a spýtal sa ma, ako sa cítim. Prvýkrát mi prišiel trochu neprofesionálny, ale už na ďalšom stretnutí som vedela, že on ma dokáže niekam naozaj posunúť. Že s ním sa dokážem niekam posunúť. Stačilo niekoľko stretnutí a dokonca som vysadila lieky. Áno, lieky. Brávala som ich viacero. V období, keď sa už depresie nedali znášať, som inak nevedela. Vtedy som sa za to strašne hanbila. Ale pán terapeut mi vysvetlil, že pri mojej samote sú depresie relatívne bežné a že to zvládam veľmi dobre. Vlastne už neviem, či nápad s mačkami nebol jeho, alebo ho len vhodne podporil. Teda spočiatku, kým mi to neprerástlo cez hlavu, potom bol príšerný. Zviera ponúka lásku, ktorá nevyprchá. Aká blbosť. Nikdy som nebola mačacia mama, obklopená húfom mačiek. Nepotrpela som si na šľachtené rasy a na výbavičky. Chcela som len spoločnosť. Zaháňala som ich rôzne. Niektoré som si vzala priamo z ulice, jednu som dokonca kúpila v malom obchodíku so zvieratami. Vždy som mávala len jednu. Od istej doby už len kocúrov. Áno, kocúrov. Jedinou špecifikáciou bolo pohlavie. Nakoniec o všetky som prišla. Láska zvierat nie je nekonečná. Áno, aj mačke sa dokážete zunovať. Môžete ju hľadiť do bezvedomia, krmiť ju najlepším, čo sa dá kúpiť a hovoriť s ňou. A ju to všetko prestane baviť. Niekto si to na mačkách cení. Sú také samostatné, také svojské, také prefíkané. Ak sa mačke jej chce, kľudne vám vyskočí aj z náručia a odbehne rovno na niekoľko dní mimo váš dosah. Niektoré sa mi stratili za pár mesiacov, niektoré už po niekoľkých dňoch. Jedného kocora som vyhodila za mesto, lebo som nedokázala zniesť ten jeho pohľad. Viete si predstaviť ten pocit, keď v očiach hýčkaného mačiatka vidíte, ako s vami pohrdá? Nažerie sa, nechá sa vyhladkať a čaká, kedy pootvoríte okno, aby vybehol von. Z myšlienok ma vytrhol terapeut. Tak, dobrý deň, pani S. Ako sa dnes cítite? Opýtal sa tým sladkým, spevavým tónom. Samozrejme, že sa opýta. Vedela som to. Nechcem sa hneď začať sťažovať. Nechcem o tých svojich snoch, o tých stavoch, keď vídam špinu vo vani a po podlahe v kúpeľni či škvrny na stenách. Zväčša stačí na chvíľu zatvoriť oči a všetko sa navráti. Dobre, povedal som so zadržaným dychom, aby som na chvíľku potlačila to napätie. Keď som ho s výdychom vypustila von, začala som plakať. Nahlas. Slzy mi tiekli po tvári a z nosa mi začalo tiec. Muselo to na pohľad vyzerať odporne. Zvyčajne sa mi to nestávalo. Teda určite nie na začiatku. Ale dnes to išlo ako si samo. Nemám sa, dobre, musím sa s niečím priznať už dlho vám to tajím, ale nezvládam to.
Viem, že sú to len mačky, ale... Zajakávala som sa ako malé decko prosiace rodičov o odpustení za prúser v škole. Hľadel na mňa, ako by ma videl prvý raz. Dlhšie mlčal a zjavne formuloval v hlave otázky. Keď konečne otvoril ústa, už som neplakala. Len mi ticho kvapkalo z mokrých líc a zvierala som vreckovku, ktorú mi podal. Čakala som, čo bude. Ešte si niečo poznamenal do papiera. Začnite pekne od začiatku. Tomuto psychológovia vravia otvorená otázka. Zámerne nespomenú nič konkrétne, aby nenavádzala na odpoveď. Poznám už toľko takých ťahov. Napríklad aj to, že po otázke sa vždy pozrie do papierov, aby ma pohľadom nenáhlil s odpoveďou. Keď sa konečne dostavil domovník s univerzálnym kľúčom, polícia mala dvere dávno vykopnuté. Domovník zadýchane podával kľúč policajtovi, ktorý ostal na chodbe. Ten však ostal stáť, jemu otočený chrbtom a zvracal. Domovník sa otočil smerom k pootvoreným dverám bytu. Do tváre ho udrel nepríjemný zápach. Zvyčajne sa hovorieva, že zápach udrie do nosa, ale tento bol taký silný a taký odporný, že zasiahol aj oči, ktoré odpovedali slzami. Domovník by v tej chvíli prisahal, že zápach mu nasítil aj kožu. Viete, že mi utekali, začala som. Že ma nechceli. Zarazila som sa, pretože mi prišlo nevhodné takto hovoriť o mačkách. Ale bola to pravda. Našla som spôsob, ako predchádzať sklamaniu. Sú to predsa len zvieratá. Ospravedlňovala som ešte pred odálením. Tak som niektorých, lebo som začala až tými kocúrmi, utratila. Chvíľu som sama uvažovala nad tým strašným slovom utratila. Čakala som na jeho tvári zdesenie. Ale on si len odpil z kávy a keď som nereagovala na gesto rukou, povedal nahlas, aby som pokračovala. Čo to s ním dnes je? Kde je tá empatia, či ako tomu vravia? Kedysi by ma chlácholil aspoň nejakou frázou. To muselo byť ťažké, rozumiem vám, alebo naopak ani si neviem predstaviť, čo prežívate. Proste ľudskosť. Ľudský, nielen odborný. Veď preto sem predsa chodívam. Asi len 2 či 3, teda 2 či 3. Pokračovala som teda. Prvého nechtiac. Chcel vybehnúť a vedela som, že sa nevráti niekoľko dní, alebo už vôbec. Hladkala som ho na gauči, chcel sa mi vymaniť, tak som ho stisla. Silno stisla. Asi som ho chvíľu škrtila. Keď sa mu podarilo vytrhnúť sa, poškriabal ma. Ten bastard jeden ma poškriabal. Hodila som po ňom fľašu. Rozbila som mu hlavu. Trochu krvi, ale nič vážne. Veď mačky majú predsa len 9 životov. Ale ochromilo ho to. Videla som to zdesenie zvieracích očí. Mačky sú veľmi pohyblivé, tak som mu surovo stúpila na chvost, až mňaučal na celé okolie. To ma vytočilo ešte viac. Starala som sa o neho, milovala som ho a on... Tak som ho tou fľašou udrela ešte raz, ešte viackrát. Viac ako bolo treba na to, aby skonal. Ale bolo mi tak dobre. Pri tejto vete som musela vidieť oči pána terapeuta. Čakala som odsúdenie. Neviem, ako sa posudzuje týranie zvierat, ale isté to nie je normálne ani v mojej situácii, teda v mojom psychickom stave. Ale jeho oči neprezradili nič. Žiaden súd, žiadne opovrhnutie. Len profesionálne pokyvovanie hlavou. Keď som chcela začať o ďalšom, zrazu prehovoril. Čo ste spravili s telom? Otázka ma až tak nezarazila. Psychológovia sa vždy pýtajú na nepodstatné detaily, aby si utvorili komplexný obraz situácie. Ale prišla mi ako nevhodné vyrušenie. Hodila som ho do veľkého kontajnera na odpadky na rohu ulice. Samozrejme v noci, aby ma ľudia nevideli. Mám ešte nejakú hrdosť. Pousmiela som sa na neho. Ale zjavne to nefungovalo.
jeden, druhý. Pokračovala som teda so zvesenou hlavou, kým on písal ako najatý. Druhého som proste utopila. Už nie tak efektívne. Bolo mi úplne jasné, že je taký divný. Ani som ho nejak zvlášť nemala rada. Divne páchol. Všetci vieme, aké majú mačky, no nie. Vzťah k vode a kúpaniu. Ale ten kocúr to miloval. Užíval si moju starostlivosť, ale sám od seba neprišiel nikdy. Vždy som ho musela vziať na ruky ja. Vždy som ho musela volať a lákať na potravu. Dožalo ma to. Tak som si na jeden kúpeľ pribrala rukavice. Aj tak to bolo ťažšie, ako by sa mohlo stať. Kým som ho párkrát neudrela ťažkým železným kľúčom a neostal pod tou vodou. Bože, celá vaňa bola potom plná krvi a olepená chlpmi. Celé hodiny som to trhla. Nadýchla som sa. On stále len písal a počúval. Pokračujte, pani S. Posmelil ma. Zas mi prišiel formálnejšie ako predtým. S tým posledným to bolo iné. Chcela som pokračovať, ale zaskočilo ma, čo som videla. Pán terapeut mal dnes košelu? To ma vydesilo. Nikdy nenosieval košele. Na chvíľu sa mi stalo, že som niekde úplne inde. Že ja som niekto úplne iný. Prišlo mi zle. Naplo ma navracanie, zakrútila sa mi hlava. Sociálna pracovnička mi podala pohár vody. Neviem, kedy vošla, ale prišlo mi to vhod. Keď som ho vypila na jeden hĺd, bolo mi lepšie. Všetci sa vrátili do normálu. Známe prostredie. Pán terapeut v tričku s láskavým úsmevom, ktorý mal silnejší efekt ako väčšina psychologických techník. Chvíľu som sa ospravedlňovala a otierala si pod z čela. Ja nechcem vás zdržiavať, zdôraznila som, keď som si všimla, že aj pani sociálna pracovníčka ostala v kancelárii a sadla si na stoličku k počítaču. Pozrela som na hodinky na stene. Mala som dojem, že dnešná hodina terapie trvá ako si dlho. Máte času, koľko budete potrebovať, pani S. Poznamenal terapeut. Zvláštne. Zväčša bol v tomto prísny na minútu. Vyhovovalo mi to. Mrzelo ma, prečo ma dnes neoslovuje krstným menom. Ale nevládala som sa sústrediť na všetko, čo mi dnes príde divné. Som predsa u svojho terapeuta a tu mám čas pre seba. Keď policajti vstúpili do bytu, prvé pootvárali okná, aby zmierili puch. Prehľadávali všetky miestnosti. Všade bolo relatívne ticho. Kúpeľňa žiarila čistotou a voňala citrusovými plodmi. V kuchyni bolo poznať ženskú ruku a celý byt bol pekne uprataný. Zápach sa šíril najmä z malej miestnosti, ktorú by väčšina používala ako pracovňu. Keď tam otvorili dvere, aj tí najskúsenejší odvracali zrak a ostali stáť na prahu. Mužské telo bolo položené na príliš malom stole, takže mu končatiny viseli po stranách. Z každej kvapkala krv. Keď prišiel jediný policajt bližšie, uvidel, že je telo pozdĺžne rozrezané na polovicu a väčšina vnútorností bola odstránených. Tie boli napchaté do vedier pod stolom. Niekoľko čriev a neidentifikovateľných vnútorných žliaz z vedier trčalo, čím sa ušpinila väčšina podlahy pod stolom a okolo neho. Policajt vybehol z bytu na chodbu a začal zvracať. Domovníkovi s kľúčom v rukách nevenoval pozornosť. Dotykom na pohár som požiadala o ďalšiu vodu. Napila sa a pokračovala. Posledného kocúra som tak veľmi ľúbila. Bol taký iný. Motal sa raz len tak blízko bytovky pod večer. Sám. Modroký, celý biely. Ako často mávajú mačky modré oči, obzvlášť tie pouličné. Nalákala som ho na misku mlieka a pár koliesok salámy. Potom už stačilo len ponechať pootvorené dvere. A sám prišiel ku mne.
príde vám to choré tešiť sa na nákupe, na radosť v očiach domáceho miláčika. Hodiny som s ním v lone presedela pri telke. Na mojich kolenách spával, krmil sa a aj oči s ňou lizoval, tak ako domačky robia. Takmer mesiac som mala pocit, že sa toho nikdy ani jeden nenabažíme. Našla som spoločníka, ktorý ma už neopustí. Mesiac. Iné meno mi ani neprichádzalo v úvahu. Mi rozjasnil život. Potom prišiel marec. Pokračovala som. V marci majú mačky to obdobie. Stačilo mi pochopenie zjavené v jeho pohľade. Ťažko som prehltla. Škriekanie tých mačacích kuriev sa ozývalo pod oknom stále hlučnejšie. On začal byť taký nepokojný. Veď ja tomu rozumiem. Veď som ho nechcela vlastniť. Ale keď sa mu podarilo prvý raz utiec, neukázal sa 2 dní. 2 dlhé noci. A tak strašne potom páchol. Neznášala som ten zápach. Mala som pocit, že všetká moja snaha vyšla proste v nivoč. Slzy mi tiško stekali po tvári. Hanbila som sa nadväzovať očný kontakt s kýmkoľvek v miestnosti. Chcela som ho len zasa občas smieť hľadiť. Občas. A vtedy ma to napadlo. Najlepší spôsob, ako si ho uchovať, bude preparácia. Zase sa mi ako si zatmelo pred očami. Pretrela som si dlaňami tvár a skúsila som hľadiť do steny, aby som sa spamätala. Žiadne certifikáty. Hľadela som na polystyrénovú nástenku popísanú bielými papiermi s textom. Farba steny stratila tú svoju veselú sítosť a stávala sa už len bielou. Žmúrila som, rozhliadajúca okolo, snažila sa pochopiť ten zmätok. Terapeut mal zase košelu. Prečo má košelu? Pani sediaca pri počítači bola zrazu niekto úplne iný a v miestnosti bol ešte jeden muž. Ten mal uniformu. Pozerala som terapeutovi do očí, keď som už dobre vedela, že to nie je on. Pani S. Oslovil ma otázkou. Viete, kde ste?